Takže ľudia, mini vlog z toho, čo som dostal na Vianoce. Je to asi 10 dní, ale nevadí. Takže pozerajte. Prvé, čo som dostal, je takáto úžasná voňavka, ktorá je parfum a fakt pekne vonia, akože... tam je môj ksicht, vidie, ty kokos. Ty kokos face reveal. Tu máme takýto púder na vlasy proste. Ono to, dáte si to na vlasy a ono je to ako keby taký práškový gel proste. Dáte si to na vlasy, ono vám to urobí brčkaté. Inak, ak je mi troška počuť na hlase chorobu, áno, som chorý. Ľudia, viete veľmi dobre, čo som bol na tej show, Moon a Clarissa show, že hej, dostal som toto. Viete, ak viete, kto to je, tak viete. Ak to bude shorts, tak to napíšte do komentárov, kto je tento. Ak sa volá. A dám vám napovedu, je od Clarissy, čiže dávajte tipy a teda tipy, vy to musíte vedieť. Takže píšte do komentárov. Sestri som dostal takéto gate, na ktoré som ja strašne pyšný, sa mi strašne páčia. Až na to, že áno, vidíte správne, je tu opasok. A to preto, lebo sú mi v páse veľké a proste keby som nemal opasok, tak by mi spadli. Takže asi tak, ale strašne mi to páči. Potom rodičia kúpili ešte toto, je to ako keby taký mikrofón proste a ono je to ako keby na nejaký karaoke večeri. A proste sme si to kúpili, akože rodičia to kúpili nám všetky, aby sme si niekedy proste tak zaspievali random. I'm done hiding, now I'm shining like I'm born to be. We dream and hard, we came so far. Čiže, takže tak, ale akože ja to skôr využívam na reprák, lebo to je reprák vlastne a ja to skôr využívam na reprák, čiže asi tak. Tak ľudia, ešte na konci videa sa vám chcem poďakovať za rok 2025. Zvládli sme spolu 139 odoberateľov a verím, že v tom budeme pokračovať. Pa, čaute.